V Žiline nielen Milan Bartovič, ale aj Ferry Skladaný, aj tam Mišo Hlina, všetko Trenčania. Tak. Ja som chcel povedať Trenčanské Bčko. Ja som chcel povedať, že teraz už neviem, že či Trenčín je Bčko a či Žilina je Ačko. Futbal som neskúšal, ale mal som brata, teda ešte stále mám brata, ktorý hrával futbal. 4 plochy tam boli, hoci kedy som mohli znala trénovať. Ja ešte pred tým Slovanom sa chcem spýtať, Daj, že... nemusíme vôbec Slovaný náš bieť. Si ten fanúšik žilinský našiel cestu na ten zimák? Ja som sa, naučil som sa nikdy nehovor nikdy, hej, ako 92 gólov a 94 asistencií. Presne. Takže aj týmto apelujeme na trénera. Pozdravujem. Som o tom presvedčený, že trenčiansky dres ešte oblečiem určite. Ty sa vieš aj nahnevať? Nie. Takže tak. Tak to neprebiehalo. To teraz, keď si spomeniem, že však nám tam aj nikto my sme si neobratovali, že kúpeľku a tieto veci. Ten sa vie asi dobre napáliť. Tak s ním mám, to bolo, no. No daj. Ale ty Čo povieš, si myslel? ja z bokovku, ja som také, čo môžeš. No, tak Ja byť tréner, my sme síce fotbaloví tréneri, ale mať takéhoto fotbalistu ako si ty. Branko Radivojevič, aby samozrejme. No, my tu v Trenčine ani iného Bránka nepoznáme. Ne, fakt, makajú, oplatí sa to. Fakt sa to oplatí.